Ukrajine sa v korupčných schémach údajne stratili 100 000 miliónov dolárov. Vyšetrovania odhalili prepojenia až na najvyššie špičky štátu. Dokážu spojenci Kyjevu stále veriť alebo začnú pri pomoci brzdiť? Diskutovať o tom budú. Pre korupčné kauzy treba Ukrajine obmedziť finančnú pomoc. Prizvukuje Katarína Rott-Neveďalová, poslankyňa Európskeho parlamentu zo strany Smer SD. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Ak by pre korupčné škandály mala Ukrajina prísť o finančnú pomoc, bolo by to v neprospech všetkých nás, ktorí vieme rozoznať agresora od obete, oponuje bývalý štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí Martin Klus. Dobrý večer. Dobrý večer a ja ďakujem za pozvanie. Rozkradnúť podľa rôznych odhadov štvrtinu až tretinu zahraničnej pomoci, to nie je výnosný biznis. To je vlastizrada, tvrdí politický analytik a historik Eduard Chmelár. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. Prebiehajúce vyšetrovanie korupcie na Ukrajine je dôkazom, že nezávislé orgány činné v trestnom konaní a súdny systém na rozdiel od Ruska alebo Slovenska fungujú, myslí si odborník na obranné plánovanie Vladimír Bednár.